Už je to viac ako 100 rokov, čo sa v Lopušnej doline stratila 4-ročná Anna. Pásla kozy so staršou sestrou a zrazu bola preč. Hľadala ju rodina, farár aj dedinčania. Našli len jej topánky pri potoku a v blate zvláštne stopy, ktoré pripomínali špirálu. Na 4. deň sa Anna objavila. Sama, bosá, čistá, bez jedinej rany, ale nehovorila. Len ticho sedela a prstom kreslila kruhy do zeme. Keď sa jej matka spýtala, kde bola, odpovedala, tam dolu, ale tam nie je dobre. Farár, ktorý ju vyšetroval, si vraj zapísal. Dievča neprejavuje známky choroby, no má pohľad, ktorý nepatrí tomuto veku. Iný zápis spomína, ako by ani neprešla časom. Reč sa jej vrátila až o 2 roky, ale do lesa už nikdy nešla. A miestni? Tí dodnes hovoria, že v tých lesoch niečo je. Niečo, čo človeka nevezme silou, ale ho potichu odvedie. A keď sa vrátiš, možno to už nebudeš celkom ty.